V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vámi. Náš drahý, milovaný svätý Otec, tejto národnej svätyni Sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, sa už 10 ročia schádzajú pútnici z celého Slovenska, ba aj zo susedných štátov. Teda nielen Slováci, ale rovnako bratia maďarskej, nemeckej, poľskej i iných národností z našej vlasti, ba aj zo zahraničia. V takomto zoskupení sme tu, svätý Otče, aj dnes s vami. Ale toľko pútnikov, ako je dnes, tu ešte nikdy v dejinách tejto baziliky nebolo. Prišli sme sem v takom počte preto, že k Sedembolestnej patronke Slovenska prišiel ten najväčší, najvzácnejší pútnik, veľký mariánsky ctiteľ, svätý Otec, pápež, zástupca Kristov, viditeľná hlava katolíckej cirkvi, ktorý má heslo Totus tuus, celý tvoj, Mária. Tieto zástupy mariánskych ctiteľov čakajú na vaše slovo, povzbudivé slovo, ako tomu bolo včera v Bratislave pri stretnutí s Bohu zasvetenými osobami v Nitre k mládeži. Koľko radosťou bolo naplnené vaše srdce pri pohľade na týchto mladých ľudí, dievčatá i chlapcov, ktorí prešli prach nádeje a ktorí sú zárukou cirkvi a nás v 3. tisícročí. Na tomto pútnickom mieste pred milostivou sochou Sedembolestnej v modlitbách a piesňach predkladali svoje bolesti, trápenia, ťažkosti cez ruky Sedembolestnej jej synovi a prosili o pomoc, uzdravenie a záchranu. Boli to zvlášť naši otcovia a matky, ktorí prosili o záchranu našich rodín, o zachovanie viery a vernosti svätej katolíckej cirkvi. Prosili matku, ktorá najlepšie rozumie srdcu dieťaťa, za obrátenie svojich synov a dcér. A tu na príhovor Sedembolestnej sa im osušili slzy, naliam balzam na rany ich duše, tu dosiahli oni vyslyšania. Dnes vás tu, svätý Otče, nami tak milovaný, vítam v mene otcov kardinálov, biskupov, kňazov, reholníkov, reholníc, diakonov, bohoslovcov, v mene starých a chorých, v mene otcov a matiek, mládeže a detí, v mene všetkých tu zhromaždených i v mene svojom. Nadšene vám privolávame, vítaj veľkňaz, vítaj nám, Boh ťa žehnaj a ty nám, našim rodinám, našim
dedinám, našim mestám, našim farnostiam. Cíťte sa tu ako medzi svojimi, ktorí vás majú úprimne radi. Prosím vás, predložte cez ruky sedembolestnej Pánovi naše bolesti, problémy a ťažkosti, ktoré doliehajú na nás v súčasnej dobe a ktoré vy, ako pastier zvereného stáda, tak dobre poznáte. Proste za nás, za naše Slovensko i za celý svet, aby sme aj naďalej v dobrom vytrvali, vieru si zachovali, verní svätej cirkvi vždy zostali a dedičstvo otcov aj ďalej odovzdali. Vítajte, vzácny hosť ešte raz, tu medzi nami v národnej svätyni. Vítajte v bazilike sedembolestnej patronky Slovenska, našej i vašej matky. Milovaní bratia a sestry, prišiel som s veľkou radosťou ako pútnik pozdraviť Matku Božiu sedembolestnú a slúžiť eucharistickú obetu pred milostivou sochou vašej patronky tu v Šaštíne. Spolu s ňou sa s Ježišom Kristom v Duchu Svätom obetujeme nebeskému Otcovi a vyprosujeme hojnosť milosti pre celý slovenský národ a pre celý svet. Prvé, než budeme sláviť Eucharistiu, pokorne vyznajme naše hriechy. Páne Ježišu, Tvoja Matka Mária bola neposkvrnená nad nami hrešnými. Páne, zmiluj sa. Tvoja matka ťa s láskou prijala, sprevádzala ťa na životnej ceste a verne stala pod krížom, keď si za nás umierol. Kriste, zmiluj sa. Svoju matku si vzal do neba, aby bola našou kráľovnou a oľadovníckou. Páne, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privede nás do života večného. Amen.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, Ty si dal prebolestnej Matke Márii sílu, aby stála pri Tvojom ukrižovanom synovi a spolu s ním trpela. Prosíme ťa, daj, aby sme aj my ochotne nešli svoj každodenný kríž spojení s Kristom a tak dosiahli účasť na jeho zmrtvých stáni, lebo on je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky vieky vieku. Čítanie zo skutkov apoštolov. Keď bol Ježiš vzatý do neba, apoštoli sa vrátili do Jeruzalema z hory, ktorá sa volá Olivová a je blízko Jeruzalema, vzdialená toľko, koľko je dovolené prejsť v sobotu. Keď tam prišli, vystúpili do hornej siene, kde sa zdržiavali Peter a Ján, Jakub a Ondrej, Filip a Tomáš, Bartolomej a Matúš, Jakub Alfejov, Šimon Horlivec a Júda Jakubov. Títo všetci jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a s jeho bratmi. Počuli sme Božie slovo.